Idú keď si robiť, teraz žiť, ale mladí nevedia sa zoznámiť. Volia stupidne aplikácie, čo stráca čarodejnej krácie. Osobne pozvať na rande je problém, to dnes dokáže len bohém. Online sú hrdinovia všetci, na osmelenie dajú si decis. Tatu, single či tender, podobný blbý neminter. Pritom stačí fakt málo, aby to úspech celé malo. Láska Bože, láska, ti ťa ľudia berú, tí čo ju nemajú si len ruky derú. Keď sa už mladý párik stretne, ona trpne, čo zastrepne. Radšej volia cestu do kina, kde vložia pukance si do klína. Večer vymenia si Instagramy, už kompletne na držaní. Píšu si potom dlho do noci, jak na linke mentálnej pomoci. Leže začali spolu bývať, namiesto wow, to bolo fíha. Ružový mráčik sa rozpúšťa, pri problémoch jeden druhého opúšťa. Rýchlo to zdáva mládež táto, neskôr ich dieťa volá mama, tato. Kam tento rýchly svet speje, keď sa vzťah ani neohreje?